Ako si stáť za svojím a udržať hranice? Často sa o hraniciach hovorí, hranice tu, hranice tam, asertivita a všelijaké takéto slovíčka, ale málo kto reálne vie, ako na to a čo si pod tým má vlastne predstaviť. No, je tu taká vec, že áno, povedať si nie, povedať si svoj názor súvisí s hranicami a je to určite veľmi dôležitá vec v týchto hraniciach, ale nie je to všetko. Ak si nevieme udržať to, čo povieme, ak si nevieme stáť za svojím, ak činmi hovoríme áno a slovami nie, tak vlastne ten výsledok je aj tak rovnaký, že nám tí druhí šliapu po našich možno potrebách, názoroch a tak ďalej a my s tým vlastne aj tak nič nerobíme. Čiže ako na to prakticky, nielen blá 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 o asertivite a skutek utek, ale pôjdeme priamo k meritu veci. A teda, prečo sú hranice vôbec dôležité a prečo niečo ako udržanie hraníc spomínam. Čiže hranice v prvom rade nie sú o tom, že by sme na druhých útočili. Hranice nie sú to, že niekto vie vybľakať sa na druhého alebo byť sarkasticky drzý, to nie sú hranice. Hej, aj ten človek sa potrebuje naučiť zdravo si stanovovať hranice a komunikovať tak, aby smeroval k tomu cieľu, ktorý s druhou osobou potrebuje dosiahnuť a nielen, aby eskaloval konflikt alebo si na druhom honil ego. Čiže hranice sú o tom, že jednoducho ukážem jasnú líniu, kde začínam ja alebo končím ja a kde začína druhá osoba alebo končí. Čiže do ľudskej reči, dajme tomu, že hranice sú ako také dvere, ktoré vy otvárate alebo zatvárate. Vy rozhodujete, že či vám, neviem, tá rodinná známa bude skakať po hlave alebo nie. To, že vždy na vás tlačí rodinný známy, že musíte tam chodiť na víkend, je na vás, či tú požiadavku akceptujete alebo poviete, vieš čo, teraz mi to nevyhovuje, alebo vieš čo, potrebovala by som to nastaviť inak, lebo potom nestíham iné veci, alebo viete čo, nebudem kontrolovať firemné maily po 18:00, lebo potrebujem tiež mať nejaký iný život mimo práce. Čiže je to len na vás, ako si tie hranice stanovíte. Často mi klientky povedia, že v práci super, vedia si to nastaviť, ale aj udržať, ale príde na lámanie chleba pri danom mužovi a tam už povolíme, alebo aj povie, že niečo jej nevyhovuje, ale ako náhle ten muž trošku zatlačí, alebo začne hrať na city, alebo začne hrať zo seba obeť, tak už tie klientky povolia a nevedia udržať tie hranice a za každým do toho padnú zás a znova. Už či sa jedná o situationship, čiže chcú napríklad rodinu, chcú seriózny vzťah, ten muž nechce vzťah, nevie, či chce vzťah, bla bla bla, hej, klasika. Proste si povedia, že dám tomu ešte čas, veď skúsime, veď uvidíme, hej, a znova sa s ním stretnú. Potom nejak im to už proste lezie na mozog, že nie, toto už takto nechcem, povedia mu a dosť, ale on znova prikvitne o pár týždňov alebo dní s tým, že nevie bez nej žiť, strašne mu chýba a stále na ňu myslí. A tá žena si povie, strašne mu chýba a je to tu. OK, hej, žena povolí a zľutuje sa a hranice sú pase. Ako to? Čiže sú tu takí traja zabíjaci, o ktorých hovorím aj v klube a ak chceš vedieť presne ako na hranice krok po kroku, pridaj sa k nám. Sú takí traja zabíjaci, ktorí pri hraniciach môžu spôsobiť to, že človek povolí, najmä ak sa jedná o nejakú osobu, ktorá nám je nejak blízka, o ktorú nám proste ide a záleží nám na tom vzťahu. Čiže prvá vec, prvý zabíjak je ľútosť. Človek zrazu sa zľutuje, že on to myslí dobre, alebo on je taký zlatý a on proste teraz je smutný a chýba mu a bože, ako on trpí a človek si tam premieta rôznu svoju bolesť a svoje nejaké spomienky a zrazu možno tam dá viac tej empatie, ako si tá situácia možno vyžaduje a jednoducho zľuďuje sa nad niekým iným a nie nad sebou, hej, čiže ten muž
ani nepríde s tým, že hej, už chcem vzťah a rozmyslel som si to a zistil som, že vlastne chcem s tebou ísť do toho. Nie, ten muž nepovie nič, čo by vlastne menilo situáciu, len povie, že chýbaš mi, som nešťastný, neviem bez teba žiť, iba ja, hej, ale vlastne nič sa nemení na tom, že nechce vzťah, nič sa nemení na tom, že s tou ženou majú úplne nekompatibilné predstavy o tom, ako chcú žiť, ako chcú fungovať, aký vzťah chcú budovať. On chce niečo nezáväzné, čo vlastne len vyplní tu a teraz nejakú nudu, nejakú osamelosť, nadržanosť a tak ďalej. A tá žena chce budovať seriózny vzťah, možno rodinu, dieťa a jednoducho chce to úplne inak. Čiže toto tam nebolo odkomunikované, ale žena sa zľutuje. Alebo zrazu, zabijak číslo 2, má pocit viny. Povie si, že bože, to len ja som asi prehnala. Absolútne tam neprišlo k nejakej výraznej zmene. Prišlo len k hraniu na city, prišlo k jeho nejakému výlevu z chvíľkovej osamelosti a prázdnoty jeho života, ale tá žena si povie, že chudáčik môj, idem ťa zachrániť ako stále a na seba kašlem ako stále a proste dá tú empatiu druhej osobe, ale sebe nie. A to je problém. Lebo samozrejme sme cítiace osoby a máme nejaký súcit, empatiu a tak ďalej, ale jednoducho je problém, keď s tým nevieme narábať a dávame to ako také diamanty všade naokolo, aj pri ľuďoch, kde vôbec to netreba, lebo vlastne to ide len proti tomu človeku tým, že sa zľutuje nad druhým, nad sebou sa nezľutuje. Aj treba dávať, takisto ako dáva človek tú empatiu druhému, treba ju dávať aj sebe. Jednoducho, ak je tu situácia, kde ja dám tú empatiu druhému, zľutujem sa nad ním, nad sebou začnem pochybovať, že ja som tu ešte tá vinná, lebo ja vôbec chcem niečo ako normálny vzťah. Hej, akože povedzme si, není to, že chcem teraz biele Porsche od neho, hej, ale ne, proste chcem normálnu vec a ešte si poviem, že ja som príliš náročná, alebo ja som ho chuďatko zranila môjim nárokom na normálny život, normálny vzťah a fungovanie. Come on, nie si náročná a nepotrebuje ten muž teraz tú empatiu, potrebuje jasné hranice, čo áno, čo nie a vrátiť ho odkiaľ prišiel, ak neprišiel s tou zmenou, ktorú sme mu komunikovali. Keď sme komunikovali, dúfam, že sme vedomé ženy, ktoré komunikujú jasne, to som vám už hovorila v nejakom videu a budem to asi hovoriť stále, lebo toto mám pocit, že stále treba, ale je dôležité, aby ten muž aj vedel, že ani nech za nami nejde, pokiaľ neprehodnotí to, či chce vzťah, nechce vzťah. Keď nechce, alebo ja už neviem, ohľadne čoho sa u vás týkajú tie hranice, ale teraz som to dala napríklad na tú situáciu, kedy ten muž nechce vzťah, ani nechce nič meniť, ale jednoducho vždy príde, že chýbaš mi, hej, a proste chce len si užiť a chce, možno aj chce, hej, sa pomojkať, aj stráviť ten čas pekne, ja nevravím, veď aj jemu to môže byť príjemné, ale akoby nechce to riešiť, nechce nič meniť, nechce do toho investovať a zároveň nechce vás pustiť, lebo by to znamenalo, že on si musí poradiť sám, urob si sám, ale nie. No, tak proste myslí na seba a aj vy potrebujete myslieť na seba. Čiže pocit viny je častý problém a žena si naozaj myslí, že asi urobila niečo zlé, že mu odkomunikovala, že chce viac, alebo že vyvodila dôsledky, že už mu zrazu neodpisuje, alebo nedvíha, alebo keď ona jej niečo chce, tak povie, že ja už v tomto nechcem pokračovať. A tým, že má pocit viny, tak on sa bude tváriť, že nepočul to, čo ona chce, hej. On bude znova písať, chýbaš mi, srdiečka, lajkovať, neviem čo vypísať. A tá žena proste si povie, už som ho asi príliš vytrestala. Pričom tu nejde vôbec o trest. Hranice nie sú trest, hranice nie sú útok, hranice nie sú agresia. Hranice sú proste na ochranu nás. A my keď seba neochránime, kto nás ochráni? Ten život a svet nie vždy len pešičko a prechádzka ružovou záhradou a nie všetci nám chcú dobre. A aj tí, čo vyzerajú, že chcú dobre, tak proste hold. Sme ľudia so slabosťami a rôznymi tendenciami, vzorcami, nie každý je ich si vedomý a potom to tak vyzerá, že niekto proste to zneužije a keď si seba človek neochráni, môže sa potom hnevať na koho chce, ale proste hold to, aby sme sa ochránili, je na nás a na našich hraniciach. Čiže ja viem, že je to ťažké, ak ste boli učené k
tomu, že ste náročné, že ste príliš len preto, lebo máte emócie, len preto, lebo máte nejaké potreby, len preto, lebo máte očakávania normálne, hej. Viem, že vtedy človek si to nevie možno tak uznať, že je to normálna vec, čo chce, ale vedzte, že áno, pripomínajte si, že je to na ochranu vás. Hranica nie je nič proti nikomu, je to na ochranu vás a zaslúžite si to, máte na to právo seba chrániť a smerovať k takému vzťahu, aký chcete vy. A keď to nie je tento vzťah, ktorý ponúka tento daný chalan, tak proste bohužiaľ jednoducho dôsledky musí niesť za svoje rozhodnutia a jeho rozhodnutie bolo, že nechce budovať seriózny vzťah, na čo má aj on právo, na také rozhodnutie je to OK, ale tým pádom musí niesť tie následky, ktoré to prináša, že vás už stratí a vo svojom živote mať nebude. No, tretí zabijak, ktorý je veľmi častý, je strach z opustenia. Ženy, ktoré majú tento strach, tak často ani nielen, že nevedia udržať hranice, ale nevedia ich ani nastaviť, ani povedať, lebo sa tak boja toho opustenia, že radšej tolerujú aj to, čo by nemali, aj to, čo im nerobí dobre, len aby náhodou neodplašili toho muža. Ale verte, že toto nie je váš človek. Ak vás má opustiť len preto, lebo vy si poviete, že cítim tu už niečo viac a jednoducho už mi nestačí len také stretávanie, alebo proste je to na mňa rýchle tempo a s fyzickým zblížením chcem počkať, nechcem to na prvom, druhom, treťom stretku. Ak sa má táto osoba nasrať za toto a nechať vás, nech beží, utíkej Foreste, lebo potom to nie je vaša osoba. Potom to nie je človek, ktorý vás má rád, alebo ja chápem, že na začiatku vás ani ešte nemusí mať rád, čak ste si možno cudzí, alebo možno ste si písali predtým týždňa, mesiace, ja neviem, ale ešte beriem, že ešte vás nepozná a tak ďalej. Ale potom to aj tak není kompatibilné, lebo človek, ktorý by bol pre vás, by nemal problém si povedať, že však počkám, veď ako, čo mi utečie, hej, kebyže počkám týždeň, 2, 3, 4, hej, kým sa nejako viac poznáme, oťukáme, aj keby v mesiacoch sa to malo rátať. Verím, že ak vážne by ste si sadli, ak úplne by ste boli takí, že išla by tá komunikácia, rozumeli by ste si, boli by ste si sympatickí a tak ďalej. A zároveň by ten chalan mal upratané, hej, v hlavičke niečo, tak myslím si, že by nemal problém počkať. Ale samozrejme je to na každom. Ak nechce, je to tiež v pohode. Je to jeho rozhodnutie a je to jeho právo. Aj my, keď chceme mať vlastné hranice, dobre nastavené, potrebujeme sa naučiť rešpektovať iných hranice. Veľmi veľa ľudí, ktorí berú druhých ako agresívnych, namyslených, egoistických, berú to len preto, lebo sami nemajú hranice a tým pádom vidia druhých, hej, vidia v druhých to, čo sami nemajú, veď klasika, jak to máme všetci, a považujú druhých za nejakých zlých a pritom druhý len si povie, na čo má právo, že niečo nechce alebo chce. A to nie je ani útok, nie je to kritika, nie je to poníženie, nie je to nič, to je len to, že druhý povie, nie, toto nechcem, chcem niečo iné. A má na to Bože právo, čiže nechajme aj druhých rozhodovať sa ako chcú. Nechce vzťah, výborne, mám o starosť menej, viem, že tu sa už nemusím zaoberať a dávať energiu. Je pre mňa niekde niekto iný, idem ďalej. Alebo naopak, chce rýchlo ísť na fyzické zblíženie, chce proste bugy, čo najskôr. Fajn, tak ja nie a tým pádom asi sa v tom nestretneme. Nejdem ho presviečať. Nejdem ho meniť. Nejdem si z neho robiť projekt. To je častá chyba na žien, že si tých mužov vyberieme ako taký projekt, ktorý zmeníme a ideme prenastavovať všetko, ako on chce. Nie, nech si to nechá, ako to má. A keď to tak chce mať, proste fajn. Čiže aj my potrebujeme sa naučiť rešpektovať hranice druhých, lebo a jednoducho niekedy aj ten strach z toho opustenia pramení z toho, že si myslíme, že tá osoba je pre nás, alebo že mali by sme sa snažiť vybojovať si tú lásku druhého, zmenu toho druhého. Toto sú traja zabíjaci, sú za tým tie mentálne schémy, ktoré som sa snažila v tom tak kontexte nejako naznačiť. Takže toľko k hraniciam. Ak chcete vedieť presne návod, ako na to, krok po kroku, príďte do klubu
A zároveň vám chcem ukázať moju knihu Manuál vedomého randenia, lebo už je v predaji. A nájdete ju v slovenských knihkupectvách Pantarej, Martinus, ale aj na webe, ak ste z Čiech, alebo ak sa vám proste nechce chodiť do kamenných prevádzok, radšej si to necháte doniesť až domov, viete si to objednať, dám vám dole pod video link aj na klub, aj na knižku. Moje meno je Zuzana Lipová, na sociálnych sieťach ako dr.lipová. Teším sa na vás pri ďalšom videu.